iOS 9 je plný rôznych trikov, o ktorých ani sami netušíme. Niektoré nám pripravili vývojári zámerne, iné vnikli úplnou náhodou. Jedným z takýchto trikov je aj skrytie akékoľvek aplikácie, ktorú máte umiestnenú na ploche len pomocou menšej chyby v iOS. My sme Fingapple a dnes si ukážeme, ako tento trik spraviť. Skryť môžete akúkoľvek aplikáciu, či už predinstalovanú, alebo stiahnutú z App Store. Prvým dôležitým krokom je mať zaplnenú celú plochu aplikáciami tak, aby tam už nebolo žiadne miesto. To platí aj pre dock v dolnej časti plochy. Apku, ktorú plánujete skryť, musíte mať umiestnenú na vedľajšej ploche. Najskôr jednoducho presuniete do vedľajšej zaplnenej plochy a vytvoríte ňou priečinok s inou aplikáciou. Hneď potom musíme opäť vziať apku pod prst a vytiahnuť ju von z priečinku. Následne nám ju už len stačí presnúť do doku a odrazu záhadne zmizne. Nemusíte sa ale bať, že by sa aplikácia zmazala. Len sa vám nezobrazuje na ploche. Naďalej ju však môžete nájsť v Spotlight vyhľadávaní. Medzi ostatnými ju opäť nájdete až po reštartovaní zariadenia. Ďakujeme vám za pozrietie tohto videa. Ak sa vám páčilo a pomohlo vám, nezabudnite dať like a video zdieľať. Pre viac podobných videotutoriálov nás nezabudnite odoberať. Týmto sa s vami lúči magazín fingapple.sk.